треба говорити, фізична особа ма суб'єктивіту, а зразу са стрітне столов'я нема суб'єктивіту. Перечо, ну, лебо, то є скратка, учити колектив. Ну, а общинське право позна фізичне та правницьке особи. Правницька особа, суб'єктивіту маю мала особа, будь фізична або правницька. Фізична особа на то буде практично народжені, а й хоч ніхтори речі може аж от того веку доспілості. То є ледна окрай, аби не повідали як общинське право. Правницькі особи, то су скратка to sú skrátka organizácie, ktoré sú zapísané do niektorých zo štátnych evidencií, či ide už o občianske združenie na ministerstve vnútra, či ide o pozemkové spoločenstvo nášho typu, ktoré evidujú tie obvodné lesné úrady, alebo je to ministerstvo hospodárstva, ktoré vedie štátne podniky a tak ďalej. Takže zapisuje sa do niektorého toho štátneho registra. Právnická osoba býva založená a vzniká. Založená býva vtedy, keď sa to spoločenstvo alebo ten zakladateľ, keď vydá nejakú zakladaciu listinu alebo sa uzavrie tá zakladateľská zmluva. A následne sa dá návrh na zápis, takže založené bolo to zmluvou a vzniká zápisom do toho registra dňom toho, kedy ten zápis nadobúda účinnosť, lebo my osobne sme požiadali niekedy koncom septembra, ale žiadali sme, aby vzniklo od 1. októbra, aby sa nám dobre účtovalo, aby sa nám dobre prevádzali zostatky a tak ďalej. Takže toto je, čo sa týka tej subjektivity, veľmi, veľmi rýchlo a veľmi v kocke. No, takže tam ešte doplním tú vetu k tým spoločenstvom bez tej právnej subjektivity, že nemusí im byť až tak na škodu toto školenie, lebo budú mať predstavu, že čo ich asi bude čakať, aké transformačné kroky, keď prejdú na tú subjektivitu. A pokiaľ tie spoločenstva majú les, tak z toho hľadiska organizačného ja by som doporučoval každopádne prejsť na tú právnu subjektivitu, pretože sa s tým lepšie. Čo je také negatívum, naozaj je zase hudba toho posledného roka, tá retorická hudba novej vlády, 20% dane z príjmu. No, to ani v našom spoločenstve nie sú nadšení, pretože naozaj tí ľudia, ktorí najviac potrebujú tie peniaze z tých podielov, to znamená tí, čo sú byť nezamestnaní, alebo čo sú dôchodcovia. Skrátka, nemali z tohto, z tých príjmov žiadnu daňovú povinnosť. Tam jednoducho súbehu s ostatnými príjmami, ktoré boli buď malé, alebo žiadne, im jednoducho toto nevyšlo, lebo nedosiahli polovicu tej nezdaniteľnej časti, nemuseli podávať, nemuseli nič priznávať. Takto sa z každého toho podielu, ten podiel sa zdaňuje ešte pred rozdelením. No, to znamená, že tam prichádzajú tí ľudia prakticky o každú piatú korunu po zmene zákona, tak ako to nová vláda má v zámere pre právnické osoby, prakticky to bude až prvého každú štvrtú korunu, ktorá